Chodívate do knižnice? Pravda, že... Ako často? No, zhruba dvakrát do mesiaca. A koľko kníh si tak zvyknete zobrať naraz? Tak dve. Aký typ literatúry? Tak väčšinou tie naše, hej, romantické, ale tiež ma zaujíma aj pedagogika, psychologické a vývinové veci. Aj si kupovávate knihy? Aj si kupujem knihy. Aj čítate nejaké na internete? Nie, akože dosť sa to zle číta, pretože to je displej a kazí to oči. Chodívate do knižnice? Ja mám knižnicu doma. Ja si kúpim knižku, keď nejakú považujem za takú, čo by som mal akože zabavnú knižku alebo tak, že... Takže ja mám aspoň 50 kníh doma, takže ešte čo som mal normálne ešte z 20. 30. rokov dozadu, už som zabudol, ešte tak si ju znovu prečítam. No. Čiže ani nekupujete knihy nové, ani si nepožičiavate, hej? Nepožičiavam, ale kúpim si. Ešte stále kupujete? Sem tam si kúpim, no nie tak pravidelne, no. Kúpim si tak ako... Čítali ste už niekedy aj takú e-knihu na internete? Nie, na internete nie. Takže tak. Chodívate do knižnice? Chodím, ale málo. A aké typy kníh si zvyknete požičiavať? Viete čo, väčšinou športová tematika. Takže hokej, futbal, také niečo. Aj kupujete knihy? No, väčšinou požičiavam, nie, málo. A online knihy čítate? Nie. Chodívate do knižnice? Ja nie, ale akože nechodievam do knižnice. Ani ste nikdy nechodili? Nie, lebo ja momentálne ako nemám na to čas. Požičiavala som si knihy, ktoré ma ako zaujali, ale že by som nejak si viac chodila do knižnice, tak to nie. Čítam momentálne len to, čo ma ako zaujíma. Čiže literatúru nie? Nie, beletriu. Nie. Takže tak. Chodívaš do knižnice? Chodívam. A ako často? A tak iba sem tam, keď niečo do školy potrebujem. A aj z internetu? Na internete si pozeráš niekedy knihy? Také online? No, pozerávam. A čo sa ti viac páči? Taká riadna skutočná knižka alebo internetová? Riadna skutočná, lebo na internete sa mi to zle číta. A niekedy aj kupuješ knižky? Kupujú ti teda? No, kupujeme. Chodívate do knižnice? Málo. Ja len sledujem, čo sa deje. Vo svete mám rád prírodopisné a tieto dokumenty o zvieratách a tak ďalej. Čiže knihy? A rôzne tieto veci, súťaže a také veci. To sú moje, čo si vždy pozriem a proste to ma baví, lebo mám rád zemepis, takže to je vždy o nejakom svete a o nové veci, ako sa volal ten štát, ako sa volá teraz a tak ďalej. Čiže knihy nečítate, literatúru? Nie, málo. Mám trošku problémy s očami a preto som slzavej mi oči, takže je to trošku také pre mňa nepriateľné. A v minulosti? Svoje roky, no takže. A keď ste boli mladší? Viete, či keď som bol mladší, ani to ma nejak si neťahalo. Skôr som sa venoval takým všedným a tým takým praktickým veciam, viete, ktoré nejaké si romány a také, pozriem si to v televízore v poriadku, ale aj čo ja viem, mám nejakú autobiografiu, hej, nejakého, ako teraz dávali toho muzikanta, hej, takže v poriadku, to si pozriem, ale nemusí to vždy byť, no. Chodívate do knižnice? Nie. Nemám čas. Ani nekupujete knihy? Nie. Ani v minulosti ste nikdy? Aj keď som malý, možno, ale teraz určite nie. A keby ste potrebovali nejakú knihu, tak by ste si ju išli požičať, kúpiť alebo prečítali ako online knihu? Tak najskôr online, keď tak. Chodívate do knižnice? Nie. Ani ste nikdy nepotrebovali napríklad kvôli škole? No potreboval, ale nešiel som. A niekedy v budúcnosti pôjdete? No, neviem, možno. A skadiaľ získavate knihy? Nezískavam knihy. Čiže nečítate, hej? Nie. Ani online knihy? Nič? Nie. Chodívate do knižnice? Chodím, pravdaže. A ako často? No, tak vyberám si, ale viac tak, že kupujem nové knihy a to, čo ma zaujme a čo je také dobové a čo ma priláka. Čiže aj kupujete, aj si požičiavate? Hlavne kupujem.
hlavne kupujem nové knihy, lebo teraz je kopu dobrých knih. A čítate aj na internete? Má nejaké online knihy? Nie, to nemám rád. Oči. Hej, keď do tabletu pozeráte hodinu, tak to není dobré. A do knižnice chodívate tu v Žarnovici? V Žarnovici, no. A ste spokojní vlastne s tým, čo sa tam ponúka? Tak chodievam aj do Bystrice, chodím do knižnice a ako v rámci takéhoto mesta je to celkom slušné tu. Hej, ale mám málo času na čítanie, čítam len po večeroch. Chodívate do knižnice? Do knižnice? No teraz ani nie. Bola kedy možno dávno. A teraz určite nie. A keď ste chodívali, tak ako často? Nebolo to často, len kvôli škole, keď bolo treba nejaké veci. Ja som človek, ktorý číta na internete hlavne, takže nejako knihy. Skôr online knihy máte rád? Online si prečítam, ale knihy ani nie. Ja som viac menej taký, že správy, nejaké také exaktné články zamerané na vedu, na nejaký vývoj a takéto články. A nejako beletria, poézia, nie.